dnešnom monitore by som vás chcela poinformovať o aktivitách, ktoré naše zariadenie pripravuje. 15. novembra sa v obradnej sieni mesta Žarnovica uskutoční 9. ročník okresného kola olympiády v slovenskom jazyku a literatúre pre žiakov 8. a 9. ročníkov celého okresu nášho žarnovického žiakov základných škôl. 18. v piatok prvýkrát naše zariadenie organizuje okresnú súťaž športového zamerania a je to okresné kolo backbintone žiakov a žiačok základných škôl. Táto súťaž sa odohrá v priestoroch strednej odbornej školy v Žarnovici. 24. novembra sa stretnú chlapci z celého okresu na okresnej súťaži vo futsale žiakov základných škôl, takisto na strednej odbornej škole v Žarnovici. A následne 25. novembra, to je v piatok, sa zase stretnú žiaci stredných škôl nášho okresu, takisto na futsale okresnom kole, ktoré poriada naše zariadenie. To by boli aktivity, ktoré pripravujeme na najbližšie 2 týždne. Zároveň by som sa ale chcela pochváliť, že sme začiatkom novembra usporiadali veľký projekt Zober loptu a nie drogy, v ktorom sa stretli jeden deň žiačky základných škôl okresu Žarnovica v Vybijanej a na druhý deň sa stretli žiaci základných škôl z okresu Žarnovica vo florbale. Obidve tieto súťaže, alebo teda zápasy sa odohrali na základnej škole v Žarnovici. Veľmi som rada, že záujem o tento projekt, ktorého sme členom aj my ako Centrum voľného času, je veľmi úspešný a z roka na rok sa nám darí do tohto projektu zapájať viac a viac škôl, čiže deti evidentne majú o šport a o športovanie záujem, čo naozaj akože je veľmi dobré a tento projekt vlastne ich záujmy podporuje. Mesto Žarnovica plánuje ešte tento rok výsadbu kríkových porastov a stromov na sídliskovej časti mesta Žarnovica. Vybraný dodávateľ by nám mal zrealizovať túto výsadbu ešte mesiaci november a ide vlastne o 3 vytipované miesta. Prvým miestom, kde by sa mala tá výsadba zrealizovať, je oblasť alebo lokalita pri základnej škole na ulici Frania Krála, kde sa k osadeným lavičkám vysadia 3 kusy okrasnej čerešne a popri chodníku od budovy školy by sa mal vysadiť živý plot 80 kusov kvitnúcich kríkov druhu Weigelie kvetnatej. Taktiež firma nám vysadí aj živý plot stáčieho zobu v počte 200 kusov a vysadia sa popri plote verejného detského ihriska na ulici Frania Krála, aby vlastne tento živý plot oddelil to parkovisko od detského ihriska a bol akýmsi izolantom od výfukových plynov motorových vozidiel. No a tretím miestom, kde sa zrealizuje výsadba, je detské ihrisko na ulici Mierovej. Tam sa plánujú vysadiť 2 stromy z druhu jabora červeného. No a vlastne budú to trošku rozmerov väčšie stromy, nakoľko na ihrisku nie je žiadna zeleň. A tieto stromy budú vlastne plniť nielen estetickú funkciu, ale budú aj akýmsi prirodzeným tieňom pre hrajúce sa deti počas letných horúcich dní. V budúcom roku mesto Žarnovica plánuje aj výsadbu živého plota stáčieho zobu v počte 200 kusov aj na Partizánskej ulici. Bude to vlastne výsadba miesto vypílených líp, ktoré sa vypílili začiatkom novembra. Výsadbu stromov na tomto mieste, kde pôvodne rástli vypílené lípy, sa už nemôže zrealizovať, nakoľko sme dostali stanovisko
na základe našej žiadosti od Banskobystrickej regionálnej správy ciest, ktorí nám už vlastne neodporúčali výsadbu stromov, nakoľko ide o frekventovanú cestu triedy 2/512 a vlastne z pohľadu bezpečnosti cestnej premávky by vlastne stromy tvorili akúsi pevnú prekážku. Z tohto dôvodu nám vlastne odporúčili výsadbu len krovitého porastu. Taktiež mesto Žarnovica plánuje výsadbu aj v budúcom roku. Bude to hlavne výsadba stromov na ďalších vytipovaných miestach v meste Žarnovica. Ani sme sa nenazdali a už máme za sebou prvý štvrť rok školského roku 2016-2017. Dňa 15. novembra sa uskutoční hodnotiaca pedagogická rada, na ktorej budú hodnotené výchovné a vzdelávacie výsledky našich žiakov za prvý štvrť rok tohto školského roku. 23. novembra čaká našich žiakov 5. ročníka testovanie, ktoré sa uskutoční v rámci celého Slovenska. Na našej škole bude prebiehať testovanie žiakov 5. ročníka v papierovej aj v elektronickej podobe. 24 žiakov 5. ročníka, tí, ktorí budú riešiť tieto testy v elektronickej podobe, absolvovalo 8. novembra generálnu skúšku. Na tejto generálnej skúške dosiahli celkom slušné výsledky v obidvoch vyučovacích testovaných predmetoch. No a to nasledovne. Priemerná úspešnosť žiakov v slovenskom jazyku bola 57,54%. Priemerná úspešnosť žiakov na generálnej skúške z matematiky bola 70,56%. Bodaj by sa im tak darilo aj na tom testovaní, ktoré sa uskutoční 23. novembra. No ďalšie aktivity, ktoré prebiehali na našej škole, Centrum voľného času organizovalo v rámci projektu turnaje žiakov, a to vo vybíjanie žiačok druhého stupňa vo florbale žiakov druhého stupňa. No a bol to v rámci projektu Zober loptu a nie drogy. 8. novembra sa uskutočnil turnaj vo Vybíjanej, na ktorom sa zúčastnilo 9 škôl, no a naši žiaci skončili na 3. mieste. 9. novembra sa uskutočnil florbal žiakov, na ktorom sa zúčastnilo 8 škôl a naši žiaci skončili na 2. mieste. 10. 11. prebehlo okresné kolo vo Vybíjaných mladších žiakov, teda žiakov prvého stupňa. Víťazi z tohto turnaja postupujú do okresného kola. No ďalšie aktivity, ktoré prebiehali na našej škole, boli to aktivity, ktoré prebehli na prvom stupni v rámci projektu Moja prvá škola, do ktorého sa zapojili žiaci druhej A triedy pod menením pani učiteľky Cajzelovej. No, zapojili sa do súťaže s komiksom. Žiaci na portáli Kozmix plnia úlohy, ktoré im tam zadávajú, no a zbierajú nálepky, ktorými môžu vyhrať rôzne atraktívne ceny. Dňa 11. novembra sa žiaci zapojili do informatickej súťaže IVOBOR. Súčasnia sa jej žiaci 3. a 4. ročníka. Žiaci 3. B triedy sa zapojili do súťaže v časopise Zornička, vyriešili kvíz v rámci dopravnej výchovy, za ktorý žiaci obdržali diplomy. Žiaci 3. A triedy usporiadali halloweenský večerok spolu s rodičmi. No a naši žiaci pod vedením pani učiteľky Cajzelovej a pani učiteľky Nikodémovej pripravili veľmi pekný program v rámci mesiaca úcty k starším, ktorý sa uskutočnil 3. novembra. No a bol to vlastne program pre dôchodcov bývalých učiteľov našej školy. Za oddelenie kultúry, mládeže a športu a za mesto Žarnovica si vás dovolím pozvať na podujatia, ktoré sme pre vás pripravili. Od 21.11. si môžete v Mestskej knižnici tu v Kultúrnom dome zakúpiť vstupenky v predpredaji na koncert speváčky Jadranky Handlovskej, ktorý bude u nás 2.12. o 19.00. Vstupné na tento koncert je 5 eur.
Je vám ľúto veci, ktoré máte doma, ktoré už nepoužívate, ale sú stále funkčné a v dobrom stave vyhodiť? Môžete s nimi prísť k nám na naše podujatie, ktoré sme pre vás pripravili. Toto podujatie má dobročinný charakter a má názov Zóna bez peňazí. Uskutoční sa v našom meste 25. a 26. novembra 2016, tu v Kultúrnom dome. Organizátormi tohto podujatia je Oddelenie kultúry, mládeže a športu a Základná škola Andreja Kmeťa v Žarnovici. Ak sa rozhodnete niečo priniesť, darovať či vymeniť, nemusíte nám to vopred oznamovať, stačí, keď prídete priamo k nám. Zber veci ako napríklad oblečenie, obuv, knihy, bytové doplnky, hračky, bižutéria a iné sa uskutoční v dňoch 24. novembra, to je vo štvrtok, od 15. do 17. a taktiež v piatok 25. od 13. do 19. kedy vlastne bude zóna otvorená aj pre výmenu. Možno aj vy sami natrafíte na niečo, čo vám urobí radosť. Zóna bez peňazí ďalej pokračuje v sobotu 26. od 9. do 12. ale poprosíme vás, aby ste tento deň už veci nenosili. Veci, ktoré si nenajdu svojho majiteľa, budú posunuté ďalej na dobročinné účely. Sprievodným programom tohto podujatia bude Tvorizóna, také predvianočné tvorenie s Miruškou, ktorá bude v piatok 25.11. od 15. do 18. v zasedačke Kultúrneho domu. Tešíme sa na vás. Mestský mládežnícky parlament Žarnovica vás opäť pozýva na ďalší ročník jeseného volejbalového turnaja. Tento turnaj sa uskutoční 19. novembra, to je v sobotu, od 8. hodiny v telocvični Strednej odbornej školy Žarnovici. Svoje družstvo môžete prihlásiť na našej facebookovej stránke.